welcome to this seminar. Vítajte na tomto seminári. Dôležitá vec. It has dramatically changed the way we can live on planet Earth. Dramaticky zmenila spôsob, akým žijeme na tomto svete. Every one of us are enjoying the fruits of science every second of our lives. Každý z nás si vlastne vychutnáva výdobytky vedy. Warm houses or mobile technology. Keď myslíme na vykurované domy alebo na mobilnú technológiu. Or medicine or transportation. Alebo na dopravu, medicínu. Science has been such a blessing. Takže veda bola takým veľkým požehnaním. And yet one really needs to love science. A človek by si povedal, že skutočne musí mať rád vedu. Ju tak akože prijímať a povedať si, že áno, je to dobrá vec. But so many in our culture would say that science is in opposition to the Christian faith. Ale mnohí v našej kultúre budú hovoriť, že veda je v protiklade s vierou. So if you really love science and take science seriously, you cannot take Christianity seriously. A že ty skutočne miluješ vedu a tešíš sa z jej výdobytkov, tak nemôžeš byť takým dobrým kresťanom. And if that's true, it's really a tragic situation. A pokiaľ je toto pravda, tak by to bola tragická situácia. So that's the issue we are going to wrestle with this afternoon. A my budeme pracovať na tom, aby sme toto rozlúskli dnes po obede. And afterwards there will be time for questions and objections. A bude tam vždycky nejaký čas na otázky a odpovede. So please download on your mental drive questions and objections. Takže zapisujte si na váš pomyselný hard disk všetky vaše otázky. And I'm not afraid of critical or skeptical questions. I'm often standing before a secular audience. A nebojím sa ani kritických otázok alebo skeptických otázok, pretože často v mojej praxi stojím pred neveriacim publikom. So please just bring forth your questions. Takže kľudne sa pýtajte akékoľvek otázky. I said so many in our culture think there is a conflict between science and Christianity. Takže ako som už povedal, mnohí v našej kultúre si myslia, že je konflikt medzi kresťanstvom a kultúrou a vedou. Like this cover on Time magazine, God versus Science. Ako napríklad táto titulka na časopise Time. It's like a boxing match where science had just knocked God out of the ring. Je to ako keby boxerský zápas v ringu, kde jeden druhého musí knockoutovať. So many people in our culture think that way. A mnohí ľudia si to tak myslia v našej kultúre. And they are supported by some of the world leading scientists. A takéto niečo bolo aj hlásené mnohými takými poprednými svetovými vedcami. It's hard to see his face there, but it's Lawrence Krauss. Napríklad tento Lawrence Krauss. A world leading cosmologist. Je to taký svetový významný kozmológ. And he says all scientists should be militant atheists. A on hovorí, že každá veda by mala byť až tak militantne ateistická. So if you're a scientist, you should be an atheist. Takže ak si vedec, mal by si byť zároveň aj ateista. You're free to be a Christian. Ale samozrejme môžete byť But then you kresťanom. cannot be a scientist. Ale potom nemôžete byť vedcom. In my country, Sweden, I have this attitude around me all the time. A ja vo Švédsku, v mojej krajine, mám stále okolo seba tento názor. And when I talk to especially young people, students who have been Christians but left the Christian faith. A keď hovorím napríklad aj s mladými študentami, ktorí boli kedysi kresťanmi, ale potom odišli od kresťanskej viery. And I ask them, why are you not a Christian any longer? This is one of the main reasons they give me. A keď sa ich pýtam, že prečo už nie si kresťanom, tak oni mi udávajú toto ako hlavný dôvod. They think that science has disproved Christianity. A oni myslia, že veda diskvalifikovala vieru. So this is really an area where we need to talk much more in the churches about this issue. A o tomto práve potrebujeme viacej hovoriť v našich cirkvách. And I hope to be able to have 3 main points. A ja dúfam, že sa mi podarí dať také 3 hlavné body. See about time. Takže budeme si sledovať aj čas. The first point is Prvý bod je history of science. História vedy. And that's actually a really important point. A toto je veľmi dôležitý bod. This view that there is a conflict between science and Christianity is actually a very new view.
Pretože tento pohľad, že musí byť konflikt medzi vierou a vedou, je veľmi nový pohľad. Nebolo to tak od začiatku. Historically, that has not been the view. Takže historicky to tak nebolo. It started in the 19th century, Začalo to až v 19. storočí. claiming that the church and Christianity has been a stumbling block for science for 1000 years. A táto kniha tvrdila, že kresťanská cirkev bola takým blokom alebo takou brzdou rozvoja vedecko-technickej Here is another book vedy a called techniky. A History of the Warfare Between Science and Theology. Potom toto sa volá História bojov medzi vedou a teológiou. Those books were they were written in the US but translated into many languages. A tieto knihy boli napísané v Spojených štátoch amerických a boli preložené do mnohých jazykov. They were translated into Swedish. A takisto aj do švédštiny. And they spread that perspective. A tieto knihy rozšírili tento pohľad. Among them was the claim that Christianity has said that the earth is flat. A medzi tými názormi, ktoré sa tam hovorili, bolo to, že kresťania rozšírili názor, že Zem je placká, alebo že Zem je plochá. Every time I have a group of students like this and I ask them, have you heard that the church claimed that the earth was flat? A vždy, keď mám pred sebou skupinu študentov, tak sa ich spýtam, že počuli ste už o tom, že sa tvrdilo, že Zem je plochá? A number of people say, yes, I've learned that in school. A že niektorí študenti sa prihlásia a povedia, áno, že ja som o tom počul v škole. But that is absolutely not true. Ale toto absolútne nie je pravda. It's just a myth. Je to mýtus. From the 5th century BC, everyone knew that the earth is round. Od 5. storočia pred narodením Krista sa vedelo, že Zem je okrúhla. And when the church was brought forth, they accepted what everyone knew, that the earth is round. A keď vzniklo kresťanstvo, tak každý prijal to, čo sa vedelo, že Zem je guľatá. These are two Roman coins. Toto sú dve rímske mince. It's the Roman emperor. Je tam rímsky vládca cisár. He claimed to be ruling the whole world. A tam sa tvrdí, že on je panovníkom celého sveta. And in the back, I'm sure you cannot see what's on those coins, but you in the front see what he's holding in his hand. A pozrite sa, čo drží vo svojej ruke. Zem a má tvar gule. It's a globe. He knew that the world was round. What happened when the Roman Empire became Christian? A čo by sa stalo, keby sa tento rímsky cisár stal kresťanom? Jesus is holding the globe. Because he's the Lord of the universe, or of the earth. Že Pán Ježiš tu nadrží zemeguľu, pretože on je pánom celej zeme. And they put a cross on top of the round world. A že potom dali kríž na tú zemeguľu. So what's on the top of Pozrime St. sa, Peter's Church in Rome? čo je na vrchu katedrály svätého Petra v Ríme. It's a globe. Je to tiež zemeguľa. And on the top of that is a cross. A na vrchu toho je kríž. So the Bible and the Christian church have not claimed that the earth is flat. Takže ani Biblia a ani kresťanská cirkev to netvrdila, že Zem je plochá. It is a myth being spread by those two books and other books too. Je to mýtus, ktorý sa rozšíril medzi spoločnosťou vďaka tým knihám, dvom, ktoré sme tu spomínali, a vďaka ďalším. And when you start to look into those issues, you will see there's a lot of similar kind of myths about Christianity and science. A keď sa tak na to podrobnejšie pozriete, tak zistíte, že je strašne veľa takých mýtov, ktoré ako keby vniesli nepriateľstvo medzi vierou a vedou. Science is of course connected to the universities. Veda sa samozrejme spája s univerzitami. What's the historical roots for the universities? A aké sú historické korene univerzít? They grew out of the monasteries in Europe. A univerzity sa vlastne vyvinuli z bývalých kláštorov v Európe. And the monasteries, they had started to collect libraries and they were giving lectures and had disputations. A tieto kláštory mali svoje veľké knižnice, začali robiť prednášky pre ľudí z okolia a takto vlastne to postupne prerástlo do vzniku univerzít. I quote from this book called The History of the University in Europe. Ja budem citovať teraz z knihy, ktorá sa volá, že História univerzít v Európe. The universities is a creation of medieval Europe, which was the Europe of papal Christianity.
A že tie univerzity sú vlastne produktom stredovekej Európy a tá bola celá ovplyvnená kresťanstvom. So universities have their roots in the Christian faith. Takže univerzity majú svoje korene v kresťanskej viere. The world's oldest university is Bologna in Italy. A tá najstaršia univerzita je v Boloni, v Taliansku. The next oldest is Oxford, 1000 years old. A tá ďalšia, najstaršia je Oxfordská, ktorá má 1000 rokov. Here is the logo of the University of Oxford. A toto je logo univerzity v Oxforde. The most prestigious university in the world today. Je to najprestížnejšia univerzita v súčasnom svete. There's something in the middle. Pozrite sa, čo je v strede. It's an open book. Je to otvorená kniha. It's the Bible. Je to Biblia. Do you see a conflict here between Christianity and the university? Vidíte tu konflikt medzi vedou a vierou? Do you see a warfare here? Vidíte tu nejaké nepriateľské jednanie alebo boj? The university was founded upon the Christian belief. Nie, univerzita bola založená na kresťanskej viere. And something is written in Latin. A niečo je tam napísané po latinsky. I don't claim to know Latin. A ja netvrdím, že viem latinsky. But it's easy to have it translated. Ale dá sa to veľmi ľahko nechať si preložiť. Dominus illuminatio mea, it says in Latin. Takže prečítal to po latinsky. It means the Lord is my light. A znamená to, Pán je môjim svetlom. Boh je môjim It's a quote from svetlom. one of the Psalms in the Old Testament. A to je vlastne citácia jedného starozákonného textu. Here's the Cambridge University, the chemistry institution. A pozrime sa na Cambridgeskú univerzitu. Very famous, a number of Nobel Prize winners have come from this institution. A práve mnohí laureáti Nobelovej ceny pochádzajú z tejto univerzity. They also have a motto. A tiež majú takéto motto. It's on Psalm 111, verse 2. Je to Žalm 111, verš 2. The works of the Lord are great, sought out of all them that have pleasure therein. Že diela Hospodinové sú úžasné a potom, že ľudia nachádzajú v nich svoje potešenie. So they thought this world is created by God. Takže tento svet je stvorený Bohom. If you love God, then you will love what he has done. A keď milujeme Boha, tak budeme milovať aj to, čo on vytvoril. And therefore you are called to explore his world and try to understand it. A sme zároveň pozvaní k tomu, aby sme to všetko objavovali a obdivovali, čo Pán Boh stvoril. The American University Harvard is also one of the most prestigious universities in the world today. Aj americká Harvardská univerzita je jednou z najprestížnejších v dnešnom svete. Their motto is Veritas. A ich motom je Veritas. Means truth. A to znamená pravda. But that's not the original motto. Ale tiež to nie je to úplne pôvodné moto. When they started the university, it was a different motto. Keď začali univerzitu, tak tam mali iné moto. Still Veritas, but it said this. Stále tam bola tá pravda, ale hovorilo to toto. Veritas Christo et Ecclesia. Truth for Christ and the church. Takže pravda pre Krista a pre cirkev. You think it's a warfare? A conflict? Takže je tu konflikt niekde medzi kresťanstvom a vedou? Or let's take the University of California. Alebo keď by sme si zobrali Univerzitu They have a Kalifornie number of campuses. Berkeley is the most famous. a mnohé z tých kampusov, čo majú, tak sú veľmi také známe. Their motto is Fiat Lux and their logo is this. A takto vyzerá ich logo. There's an open book. Je tam opäť otvorená kniha. And now you do not even need to know Latin. A aj keby sme nevedeli po latinsky, Because it says, let there be light. takže nech je svetlo, je tam napísané. They quote Genesis 1. Opäť citujú Genesis 1. Yeah, you see my point. I could go on. Takže vidíte teraz ten môj bod. The universities were founded upon the Christian faith. Takže univerzity boli založené na kresťanskej viere. Historically, it was not a conflict. Takže historicky tam ten konflikt nebol. On the contrary, it was during the Middle Ages that a foundation for the universities and science was laid through Christianity. Naopak, v protiklade, práve tie základy pre vzdelanosť a pre univerzity bol položený v kresťanstve. One of the scholars who have done a lot of research on this, his name is Rodney Stark.
A Rodney Stark, jeden z vysokoškolských profesorov a bádateľov, sa veľmi veľa venoval práve tomuto, aby to vybádal. He says Christian theology was essential for the rise of science. A on povedal, že kresťanská teológia bola práve veľmi dôležitá pre vzbudenie vedy. And this is the reason that science arose only in the Christian West. A zaujímavé je to, že veda práve napredovala najviac na kresťanskom západe, že tu vznikla. Hej? Other cultures have had their geniuses that had made certain discoveries. Že tie iné náboženstvá mali akože objavy v niečom. So you look into cultures like ancient India, or Babylon, or Egypt. Keď sa pozriete do starovekej Indie, alebo do Egypta, alebo do starovekého Babylonu, or China, alebo do starovekej Číny, they do some discoveries. Tiež urobili určité objavy. And they are great mathematicians and great astronomers. Boli tam významní astronómovia a matematici. But it's always only an isolated discovery with no continuation. Ale je to vždycky len taký nejaký ojedinelý objav, ktorý ale nemal svoje pokračovanie. What's happening in the Christian West is that people have a mentality where they want to explore the universe as a whole. To, čo sa udialo vlastne v kresťanskom, v tom západnom myslení, bolo to, že ľudia videli, že Boh to stvoril a chceli to objavovať, chceli to popísať. So it's not only an isolated insight, but a project to try to understand this reality. Takže nie je to iba taký ojedinelý vhľad do nejakej oblasti, ale skutočne taká túžba to popísať a celé to uchopiť. And you will not find that in any other culture. A nenájdeme to v iných kultúrach takto. The reason for that is found in the Bible. A dôvod preto nájdeme v Biblii. It was biblical perspective that formed the mindset of people here in Europe. Je to práve ten biblický pohľad, ktorý vytvoril to nastavenie mysle ľudí tu v Európe. They read on the first pages of the Bible that we are here to subdue the earth. A oni si čítali na začiatku Biblie, že my sme tu preto, aby sme múdro panovali, obrábali túto zem. In order to do that, we need to understand this creation. A aby sme to mohli robiť, tak potrebujeme rozumieť tomuto stvoreniu. In most culture, they believed in many different gods. V mnohých kultúrach ľudia verili v rôznych a mnohých bohov. And the gods were often in conflict with each other. A tí bohovia boli častokrát medzi sebou navzájom v konflikte. According to the Bible, there is only one true God. A podľa Biblie je iba jeden pravdivý Boh, And he has created everything. ktorý stvoril všetko. And he's called Logos. A je nazývaný Logos, ako The slovo. logical. A to je vlastne z toho aj to, že logika, že to má logiku svoju. Therefore, people here expected a rational universe. Takže ľudia z toho vyvodzovali, že môžeme očakávať taký logický, taký racionálny vesmír. They were not surprised when they could identify what we call laws in nature. Takže oni potom neboli ani prekvapení, keď v tom všetko mohli objaviť nejaké prírodné zákony alebo vesmírne zákony. They believed in one God. Verili v jedného Boha. Other cultures have had those many gods I talked about. A iné kultúry alebo iné náboženstva mali tých svojich mnohých bohov. Like Zeus or Hermes and Apollos. Takže keby sme si zobrali Zeus, Hermes a tí ďalší, tak ako ich poznáme. Or Thor and Odin up amongst my forefathers. Alebo tak ďalšie, prepáčte, teraz som to celkom nechytil. If you believe in many different gods, then you think that there is a specific God behind every specific phenomenon of nature. A pokiaľ veríte na mnohých bohov, tak máte tu predstavu, že za každým prírodným úkazom stojí nejaký iný boh. So behind the sun is one God, the moon is another God, thunder is another God. Že boh slnka, boh mesiaca, boh hromu. Behind the storm is a God, behind the sea is a God, behind love is a God. Za búrkov je nejaký boh, za morom je nejaký boh mora, za láskou. But those different gods are in conflict with each other. Ale že tí bohovia môžu byť v konflikte medzi sebou navzájom. They are fighting against each other. Bojujú proti sebe. There's chaos
in that realm. A je to taký chaos potom, ktorý z toho vzniká. Which means it's not meaningful to try to understand what's going on in this world. A keď je v tom chaos, tak na čo by sme to objavovali, ten chaos? But Christians thought there's only one God, He has created everything and He's in full control of the whole world. Ale v tom kresťanskom ponímaní je tu len jeden Boh, ktorý má plnú kontrolu nad všetkým, čo stvoril. So they expected a universal order in nature. A tak ľudia očakávali, že je tu nejaký krásny poriadok v tom celom, keď to stvoril jeden tak múdry Boh. Christians affirm that this world is created. A kresťania vlastne potvrdzujú alebo tvrdia, že tento svet bol stvorený. And they were of course aware that God is free to create whatever world He wants. A boli si vedomí toho, že Pán Boh môže stvoriť čokoľvek, čo len chce. We cannot on beforehand know exactly how the world is created. A my dopredu samozrejme sme nemohli vedieť, že ako to bude stvorené. That is a difference compared to the Greeks. A je tu taký veľký rozdiel oproti Grékom. They thought that there is a perfect form for everything. Pretože oni verili, že je tu taká dokonalá forma všetkého. So the circle is more perfect than an ellipse. Že kruh je dokonalejší než elipsa. So they were sitting at their desks trying to figure out what is the perfect form. A oni teda sedeli pri svojich stoloch a premýšľali nad tým, že čo je tá najdokonalejšia forma. And they became quite good in mathematics. A začali byť veľmi dobrí v matematike. But the breakthrough for science was when it became empirical. Ale skutočne to, čo bolo dôležité pre vedu, keď sa to stalo empirickým, keď to bolo možné vyjadriť, popísať. When scientists realized we cannot just sit at our desk, we need to go out and see and smell and touch and have observations of the world. A aby vedec bol úspešný, tak nemôže iba sedieť pri svojom stole, ale potrebuje výjsť von, potrebuje robiť merania, pozorovania, popisovať si to. And that comes from the Christian faith. A toto pochádza z kresťanskej viery. God is free to create whatever world He wants. A verili tomu, že Pán Boh môže stvoriť čokoľvek, čo on len chce. So He can create such a world or such a world or such a world. A vedeli, že môže stvoriť taký svet, taký. In order to know which world He chooses to create, we need to be empirical, go out and investigate. A teda, že nemusíme sa snažiť nájsť tú dokonalú formu, ale tak, ako to Boh stvoril, má v tom určitý zámer, poriadok a my to poďme popísať a zistiť, ako to funguje. A last point, the universe was created ad extra, that's Latin. A univerzity boli vytvorené, a teraz latinčinári, pomôžte mi, ad extra? It means outside of God. Takže, že boli vytvorené... Ďakujem. Universe, prepáčte, máte pravdu. Ďakujem. In the Eastern religions, God and the universe is often melted together in pantheism. The universe and God is the same. Takže v tých východných náboženstvách tam je panteizmus, že Boh je všade, že sa to tak zlieva, stvorenie spolu s Bohom, že sa to tak premiešava. With that view, you worship the universe. A takým spôsobom oni aj uctievajú potom. In many of the African and Latin American religions, they are animistic. They believe in spirits in the ground. Takže v rôznych afrických náboženstvách oni sú takí animistickí a veria tomu, že tu sú rôzni duchovia v dreve, v zemi. Then it can be dangerous to do things to nature. A preto oni tvrdia, že je nebezpečné robiť nejaké zásahy do prírody. Because the spirits can hit back. Pretože tí duchovia, ktorí sú v nej, môžu potom udrieť naspäť. But in the Christian Europe, people had a different thinking. Ale v kresťanskej Európe ľudia mali iný spôsob zmýšľania. We should not worship this creation. My nemáme uctievať toto stvorenie. We should worship God. My máme uctievať Boha. And we do not need to be afraid of spirits in the ground. A my sa nemusíme báť nejakých duchov v zemi. So we are free to do experiments with this world. Preto môžeme experimentovať s vecami v tomto svete. So these were some of the perspective that freed up people here to do science. A to bol pohľad, ktorý veľmi oslobodil ľudí v Európe, aby skutočne robili vedu.
So I quote from another scholar, science in its modern form arose in Western civilization alone among all the cultures of the world because only the Christian West had a necessary intellectual presuppositions underlying the rise of science. Takže veda vo svojej modernej forme skutočne je niečo, čo vzniklo v tom západnom myslení alebo v kresťanskom myslení, pretože tu boli tie skutočné predpoklady na to, aby sa niečo také mohlo rozvíjať. Lebo neboli tu všetky tie bloky, ktoré ľudí držali v takej nevedomosti alebo v strachoch. I don't know the English word for this. In Swedish it's trassel. V švédštine to nazývam trassel. Sorry. Great. Can you see what it is? It's a lot of lines just in chaos. Je to taký chaos, je to taký zmotanec. No one is really tempted to analyze this and what's the exact relationship between anything here. A v skutočnosti nikto nemá veľkú chuť skúmať niečo takéto, že aké sú tam tie vzájomné vzťahy medzi tými nitkami, ako to tam je. Compare that to a crossword. Keď si vezmeme napríklad krížovku, if you're like my wife, you're immediately really tempted to try to solve the crossword. Pokiaľ ste ako moja manželka, tak tá je hneď pokúšaná vylúštiť každú krížovku. Why are you not tempted to solve the trassel, but you are tempted to solve the crossword? Takže prečo sa nesnažíme vyriešiť ten trasel, ale prečo chceme vyriešiť krížovku? It's because behind the crossword there is a mind. Pretože za tou krížovkou sa skrýva nejaká myseľ. Someone has constructed it and there is meaning to the pattern. Pretože niekto to vytvoril a má to nejaký význam a zmysel. And it's really exciting to try to discover what that mind has meant. A je zaujímavé objaviť, že čo tá myseľ, ktorá to vytvorila, mala na mysli. So, historians of science says that it was this view of the intelligibility of the world that caused the rise of science. Takže tí ľudia, ktorí to bádajú, hovoria, že bolo to práve tá inteligencia, ktorá je obsiahnutá v tomto svete, to ako to Boh múdro stvoril, ktorá ľudí viedla k tomu, že vnímali, je tu nejaký poriadok, je tu nejaký systém, poďme ho objaviť. Christians thought the world was not a trassel, but a crossword. Takže kresťania verili tomu, že tento svet nie je chaos, ale že je tu poriadok. Že je to taká krížovka, ktorú treba rozlúštiť. I need to Google the Swedish word trussel, so I can use it in English. So next lecture. Ja si musím vygoogliť toto švédske slovo, okay, aby som vedel, čo je to v angličtine. What about Galileo Galilei? Tak čo napríklad Galileo Galilei? Yeah, it's true. There have been points of conflict between the church and science. Samozrejme, boli v minulosti určité konflikty medzi cirkvou a medzi vedou. But notice in that conflict, on all sides they believe in God. A na obidve strany toho konfliktu verili v Boha. On both sides they believed the Bible. Obidve strany verili v Bibliu. So it was a different kind of conflict. Bol to ale iný typ konfliktu. Of course the church made a huge fiasco. They were wrong. Samozrejme, vtedy to bolo veľké fiasko pre cirkev, mýlili sa. And if you want, we can go into that conflict in the Q&A. A pokiaľ chcete, tak v tých otázkach a odpovediach môžeme ísť hlbšie do tohto konfliktu za čas Galilea. But that specific conflict does not prove that there is a general conflict between science and the Christian faith. Ale tento jednotlivý konflikt neznamená, že je tu všeobecný konflikt medzi vedou a vierou. There were scientists on both sides. Boli vedci na obidvoch stranách. And there were believing Christians on both sides. A boli veriaci kresťania na obidvoch stranách. And in the end, much of the conflict was a personal conflict between the Pope and Galileo. A na konci toho celého bol skoro osobný konflikt medzi pápežom a Galileom. Because Galileo publicly offended the Pope. Pretože Galileo otvorene urazil pápeža. Anyhow, it's important to not to try to defend the church in this situation. A nemusíme sa my snažiť obhajovať cirkev v tejto situácii. Because the church was wrong. Pretože cirkev sa vtedy mýlila. And we have suffered for 400 years because of that. A 400 rokov za to trpíme. Because the critics have had this point
to say, look. Pretože kritici majú tento bod a vždycky povedia, no tak sa pozrite na to. But it was an isolated point. Ale bol to taký izolovaný, osamelý bod. Secondly, my second point. Môj druhý bod je the limits of science. Limity vedy. We need to have a right understanding of what science is. Musíme mať správne pochopenie toho, čo veda je. Too many in our culture look at science as a kind of worldview. Mnohí v našej kultúre sa dívajú na vedu ako na svetonázor. Philosophically it's called scientism. A nazýva sa to vedecký svetonázor. Vedeckizmus. No, použil špeciálne slovo, medzinárodné. Neviem, ako sa to u nás povie. Asi vedecký svetonázor, to mnohí ľudia tak volajú, že? Či myslia práve toto. Exactly. Here is a philosopher, Axel Rosenberg. Takže je tu tento filozof Axel Rosenberg. He is an atheist and he agrees with scientism. Je to ateista a práve on súhlasí s tým vedeckým svetonázorom. And he looks at science as our exclusive guide to reality. A hovorí, že veda je náš výlučný sprievodca k realitou. The key word here is exclusive, that means the only. A to dôležité slovo je tu exkluzívny alebo jediný. And the other key word is reality. A to druhé kľúčové slovo je realita. This is a very strange view. A toto je veľmi čudný pohľad. If you would have said that science is the best guide to understand nature, then I would totally agree. Keby povedal, že veda je ten najlepší sprievodca, ako rozumieť prírode, tak ja by som úplne s tým súhlasil. But be the only guide to reality. Ale keď on tvrdí, že je to jediný sprievodca k realite, that is patently false, I think. Tak je to poľutovania zlé, poľutovania hodné. Science can discover how nature works. Veda môže objavovať to, že ako príroda pracuje. The processes of nature. Rôzne prírodné procesy. But reality is so much bigger than just the processes of nature. Ale realita je niečo o mnoho viacej, než iba procesy prebiehajúce v prírode. Do you celebrate your birthday? Oslavujete vaše narodeniny? You do? How on earth do you know when you were born? Oslavujete vaše narodeniny? Ako len viete, že kedy ste sa narodili? Science cannot tell you. Že veda vám to nevie povedať. Science can tell you which day you were born. Can or cannot? Cannot, absolutely not. Že veda vám to nevie povedať, kedy ste sa narodili. They have no chance to tell you. Čiže nemajú šancu vám to povedať. How then do you know? Ako potom viete? Our parents says it. Our mother, she was there. Áno, vaša matka vám to povedala. Ona bola pri tom. Very good witness. Takže je to veľmi dobré svedectvo. So we know it from a personal source. Takže vieme to z osobného zdroja. And then we can go into some written archives. A potom samozrejme môžeme ísť do nejakých písomných archívov. Historical source. Do historických prameňov. So there been a nurse who have made notes. Oh, a boy was born that day, that clock, this length, this. Bola tam pôrodná sestra, ktorá zapísala všetky údaje o vašom narodení, miery, váhu, and then the meno. secretary have put that information into the official record. A niekto zase to dal do tých úradných záznamov. So I celebrate my birthday because my parents have told me and the official records, historical record says the same. A ja oslavujem teda moje narodeniny, pretože moja mama mi to povedala, že kedy ich mama historické záznamy to potvrdzujú. But it's not scientific knowledge. Ale není to vedecké poznanie. Notice here, it's real, important knowledge, but it's not scientific knowledge. Je to veľmi dôležité poznanie, ale nie je to vedecké poznanie. I really value scientific knowledge. Ja si veľmi vážim vedecké poznanie, but it's just a small section of all the knowledge I have. ale je to iba malá časť celých tých vedomostí a poznatkov, ktoré mám. Most of what I know is not scientific knowledge, but it's still real knowledge. A tá najväčšia časť mojich poznatkov nie sú vedecké poznatky, ale stále sú to dôležité veci pre môj život. A je ich väčšia časť.
Do you believe in the dignity and value of the human being? Pomôžte mi, prosím. Nechytil som teraz dignity. Povedzte tú vetu. Či veríte v dôstojnosť a hodnotu ľudského života? Ďakujem. Že či veríte v hodnotu a dôstojnosť ľudského života? Science cannot tell us that we are valuable. Takže veda nám nemôže povedať, že my sme vzácni alebo hodnotní. They can describe the cells in my body. Oni dokážu popísať bunky v mojom tele. But according to science, I have no value. Ale podľa vedy nemám žiadnu This whole hodnotu. idea of value and dignity of the human being comes from somewhere else. A celá tá viera v to, že ľudský život je vzácny, to pochádza z niečoho iného. Actually, it comes from the Bible. A pochádza to z Biblie. If you think of all moral issues, science cannot say anything. A keď hovoríme o morálnych hodnotách, tak tam veda nám veľa nepovie. So science is a wonderful but very limited tool. Takže veda je skvelý nástroj, ale je to obmedzený nástroj. Science can discover nature but can never say anything about the supernatural. Veda dokáže objavovať prírodu, ale nedokáže hovoriť o tých nadprirodzených javoch. So people say to me, but science have not found God. A že ľudia hovoria, že ale viera neobjavila Boha. Veda neobjavila Boha, áno. And then my response is, what did you expect? Nedokázala, áno, ďakujem pekne. What did you expect? A ja hovorím, že a čo ste očakávali? Of course science cannot discover God. Samozrejme, že veda nemôže objaviť Boha. God is not a thing within nature. Pretože Boh nie je vecou v prírode. And the only thing science can discover are things that are within nature. A to, čo tá veda dokáže objaviť, to sú len veci, ktoré sa nachádzajú v prírode. God exists before and outside and independent of nature. A Pán Boh existoval predtým, existuje mimo prírody a jednoducho je niekto iný, hej? Nie je súčasťou prírody. A nezávisle na prírode existuje on. Tak. Here it's important to see that there is not any conflict between a scientific explanation of something and God as the ultimate explanation. Takže zdá sa... Once again. There is not a conflict between different levels of explanations. Takže nie je konflikt medzi rôznymi úrovňami vysvetľovania. So there is not a conflict between a scientific explanation and a personal explanation. Takže nie je konflikt medzi osobným a vedeckým popísaním niečoho. And you see the picture, there is a kettle with water. A keď sa pozriete na ten obrázok, je tam konvica s vodou. And the water is boiling, you see the steam coming out. A vidíte, ako už vychádza para, pretože tá voda sa varí. And this is the classical example within philosophy. A toto je taký klasický filozofický príklad. So you can ask the question, why is the water boiling? A môžete sa spýtať, že prečo sa tá voda varí? And then you can give a scientific explanation. A potom môžete dať vedecký dôkaz. So those of you who are close, you Vysvetlenie. can see there is a fire, there is heat. Vidíte, že je tam oheň, že je tam horúčava. And through the heat, the molecules of the water are moving. A cez tú horúčavu molekuly vody sa začnú pohybovať. That's the reason why the water is boiling. A viete dať to zdôvodnenie, že kvôli tomuto sa tá voda zohrieva. Perfectly true. A je to úplne pravdivé. But you can also answer the question, why is the water boiling? Ale môžete sa tiež spýtať otázku, že prečo sa varí voda. And say, because I want a cup of tea. A môžete to zodpovedať, pretože som chcel pohár čaju. And that's equally true. A je to tiež úplne pravdivé. You don't have to choose. It's either the scientific explanation or the personal A explanation. nemusíte si vyberať, že či si beriete to osobné vysvetlenie alebo to vedecké vysvetlenie. And so as Christians, we are not afraid of the scientific explanations of this world. A preto my ako kresťania sa nemusíme obávať toho vedeckého vysvetlenia tohoto sveta, Because they do not exclude that there is a personal explanation for the whole universe. pretože tie nevylučujú to, že je tu ešte aj to osobné objasnenie celého vesmíru. Just shortly, a third point, the modern conversation with science. Tretí bod, konverzácia s vedou. And then we will go into Q&A. A potom budeme mať otázky a odpovede.
I would take the example of the Big Bang Theory, not the TV show. Takže budem hovoriť o teórii veľkého tresku. Here is so much misunderstanding both by Christians and by non-Christians. A tu je tak veľa nedorozumení aj medzi kresťanmi, aj medzi nekresťanmi. So I meet a lot of non-Christian students and they say to me, Ja poznám mnohých nekresťanských študentov a oni mi hovoria, I don't believe in God, I believe in the Big Bang. Hovoria, že neverím v Boha, ale verím, I believe in Big. And then I go Verím into a vo veľký church and then tresk. the Christians are saying, I don't believe in the Big Bang, I believe in God. A potom prídem do cirkvi a tam kresťania hovoria, že neverím teórii veľkého tresku, lebo ale verím v Boha. And on both sides they think it's either or. A na obidvoch stranách si myslia, že je buď alebo. And I think both are wrong. Ale ja si myslím, že obidvoje je zlé. Let me explain why. Dovolte mi objasniť prečo. 150 years ago, most scientists thought of the universe as eternal. Pred viac než 150 rokmi mnohí vedci si mysleli, že vesmír, že je eternal. That eternal, it's always been here. Že je večný, že tu vždycky bol. Here is a Swedish Nobel Prize winner in chemistry saying the universe in its essence has always been what it is now. A je jeden švédsky laureát Nobelovej ceny a vlastne ten hovorí, že vesmír vo svojej existencii tu vždycky bol v takom stave, v akom ho poznáme teraz. So they believed in an eternal universe. Takže veria vo večný vesmír. That actually fits very well with atheism. A to sa veľmi dobre tak zhoduje s ateizmom. You know, the atheists at this time, they said this. Pretože ateisti hovoria, You Christians, you say God created the universe. vy kresťania tvrdíte, že Boh stvoril vesmír. If we ask you who created God, A keď sa vás spýtame, že kto stvoril Boha, then you say, oh, no one created God, he's just there. a vy poviete, že nikto ho nestvoril, on tu proste je. He is eternal, he has never come into being, he is being. On je večný, on nikdy nezačalo jeho bytie, lebo on sám v sebe je bytím. And then they say, we have a much easier answer. A preto my máme o mnoho jednoduchšiu odpoveď. We reject God, and then we say about the universe what you just said about God. My odmietneme Boha a my potom povieme o vesmíre to, čo vy ste hovorili o Bohu. The universe is eternal, it's just there. Vesmír je večný, on je proste tu, vždy It tu has bol. never come into being. Nikdy nezačal jestvovať, vždy tu bol. This whole concept of an eternal universe fits well with atheism, fits very badly with Christianity. A vidíme, že táto teória večného vesmíru veľmi dobre pasuje ateistom, ale nie veľmi sa zhoduje s tým, čo kresťania Because veria. according to the Christian faith, only God is eternal. Pretože podľa kresťanskej viery iba Boh je večný. Now then, things started to happen. A potom sa veci začali diať. And you might see those three men here. A vidíte tu na týchto troch mužov. One of them is recognizable, that's Einstein. Jeden z nich toho rozoznáme ľahko, Albert Einstein. And the man to your left is Robert Millikan, Robert Milgram, ten na ľavej strane. also a world-known scientist and Nobel Prize winner at the time. Tiež je to človek ocenený Nobelovou cenou v tom And čase. then in between the two, is a Belgian scientist, Georges Lemaitre. A medzi nimi je belgický vedec Georges Lemaitre. He was actually also a priest. A bol zároveň aj kňazom. He is the one who proposes the Big Bang Theory, A on je jeden z tých, ktorý navrhol tú teóriu veľkého tresku. suggesting that the universe is not eternal, but came into being. A ktorý prvý tak povedal, že vesmír asi nie je večný, ale že tiež nejakým spôsobom vznikol. And this was extremely controversial at the time. A bolo to veľmi kontroverzné v tom čase, keď to začal tvrdiť. Other scientists didn't like the idea A iní vedci neznášali túto myšlienku, because everyone understood what will then happen. pretože každý z nich rozumel tomu, čo sa začne potom diať. If the universe is not eternal, then something else needs to be eternal. Pokiaľ vesmír nie je večný, tak potom niečo iné musí byť večné. Because something cannot come into existence from nothing. Pretože nič nemôže len tak vzniknúť z ničoho. And Einstein writes that he did all he could to disprove Lemaitre, but he failed. A Einstein hovorí, že on sa snažil z celých síl proste
dokázať, že ten Lemaitre nemá pravdu, ale že nepodarilo sa mu to dokázať, vyvrátiť tie jeho tvrdenia. At this time in the 1920s, it was just an unproven theory. A v tom roku 1920 to bola iba nedokázaná teória. And in the 40s, C.S. Lewis, he wrote this. A v 40. rokoch C.S. Lewis napísal toto. In one respect, as many Christians have noticed, contemporary science has recently come into line with the Christian doctrine and parted company with the classical forms of materialism. Takže, tak ako si mnohí kresťania všimli, tak súčasná veda skutočne sa začína zhodovať s kresťanskou vierou. If anything emerges clearly from modern physics, it is that nature is not everlasting. The universe had a beginning. A to, čo vyplýva z modernej fyziky, je skutočne to, že vesmír má svoj počiatok. And then he goes on to say we need to be careful because science constantly changes. A potom hovorí, že musíme byť opatrní, pretože veda sa v kúse mení. So we shouldn't rely too heavy on this. Preto by sme nemali sa až príliš tak nejak spoľahnúť na to vedecké, alebo si to zobrať za svoje, že to budeme tvrdiť, lebo je to trošku nebezpečné. And that's really true. Science changes all the time in those issues. A je to pravda, lebo v týchto veciach, práve v tých ťažko poznateľných sa tie vedecké poznatky alebo tvrdenia častokrát menia. But what has happened since the 40s is not that science has changed, but they have confirmed the Big Bang theory. Ale v tých 40. rokoch nie, že by sa tá veda zmenila, ale oni len potvrdili tú teóriu veľkého tresku. And it's now the standard theory about the universe. A v súčasnosti je to štandardná teória o vzniku vesmíru. It's very problematic for the atheists. A je to veľmi problematické aj pre ateistov samotných. But it fits very well with the Christian faith. Ale veľmi dobre to akože zapadá do kresťanskej viery. Because this is what Christians always have said. Pretože toto je to, čo vždycky kresťania tvrdili. It's the first verse in the Bible. Je to prvý verš Biblie. In the beginning God created the heavens and the earth. Že hneď na počiatku stvoril Boh nebo a zem. So God is eternal, the universe is not. Boh je večný, ale vesmír nie. The universe came into being a finite time ago. Takže ten vesmír začal vznikať na začiatku nášho času, ktorý je opísaný v Biblii. So here's an area where the conversation between science and Christian faith is really interesting and constructive today. A vidíme, že ten dialog medzi vedcami a medzi veriacimi ľuďmi je veľmi konštruktívny v súčasnej dobe. Medzi ateistami, medzi veriacimi, medzi vedcami. So with these 3 points, I've tried to show you that we as Christians do not need to be afraid of science. Takže cez tieto 3 body som nám chcel ukázať, že vy ako veriaci ľudia sa nemusíte obávať vedy. Science is our baby, so to speak. A pretože veda je naše bábätko alebo dieťa, keď to tak povieme. Science is a very limited but important task to perform. Veda je veľmi obmedzená, ale vyplňa veľmi dôležitú úlohu. But that task does not exclude at all the existence of God. Ale tou úlohou, ktorú vyplňa, tým nevylučuje existenciu Pána Boha. And as an example of one huge area, we find an interesting agreement today between the Christian faith and science, and that is in the area of the Big Bang theory. A toto je taká veľmi zaujímavá oblasť, kde teraz nachádzame súhlasné stanovisko medzi vedcami a medzi kresťanmi. Práve je to tá teória vzniku vesmíru. Of course there can be other areas where we feel it's more problematic. Samozrejme sú iné oblasti, ktoré by boli problematickejšie. And we need to be honest with that. A my musíme byť úprimní v nich. But we can then wrestle with those problems out from this platform of confidence. Ale my môžeme niekedy aj sa potýkať s problémami bez toho, aby sme úplne presne vedeli, že je to takto. And as a Christian, my conviction is, a ako kresťan, moje presvedčenie je, when all facts are understood and rightly interpreted, že keď všetky fakty sú pochopené a správne interpretované, then what God tells us in the Bible and what we will find in reality around us will fit very well together. Že to, čo nám hovorí Biblia a to, čo veda pozoruje vo svete okolo nás, že sa to zhoduje.
Because the world we're living in and the word God has given us in the Bible have the same origin. Pretože ten svet, v ktorom žijeme a svet, ktorý je opísaný v Biblii, tak má to spoločný pôvod. Okay, thank you for your attention. Takže ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Let's open up for Prepáčte mi, nevedel som úplne všetko preložiť úplne presne. Je to náročné takéto. Takže otázka je taká, či by mohol viacej povedať o tom konflikte medzi pápežom a Galileom Galilei, ktorý bol spomenutý na začiatku. Ďakujem. Yeah, so the history begins before Galileo. História sa začala ešte pred Galileom. So for a long time, all the way back before Christianity, people were wrestling with this issue. Is it the sun or the earth at the center? Takže ľudia už dávno predtým, než bol Galileo Galilei, sa zaoberali tou otázkou, že čo je centrum vesmíru. Či je to Zem, alebo či je to Slnko. And amongst the Greek philosophers amongst the Greek philosophers, they decided that it is the heliocentric, geocentric model that is the true one, the Earth at the center. The Greek philosophers, yes. A že väčšina tých gréckych filozofov sa zhodovala na tom, že Zem je centrom vesmíru. And that was the dominant view for more than 1000 years. A toto bol taký dominantný pohľad viacej než 1000 rokov. And the Christian had no reason to doubt it. It was the accepted view. A kresťania nemali dôvod o tom pochybovať. Bol to vtedajší zaužívaný názor. But then there is a scientist, Copernicus. He was of course a Christian. A potom bol Mikuláš Koperník, Christian, ktorý bol kresťanom a povedal, he started to see that there is a lot of problem with this model. New information that did not fit into the picture. Že sú nejaké problémy s týmto modelom, pretože podľa nejakých nových informácií a poznatkov, ktoré máme, že celkom to nezapadá do toho. So he suggested maybe it's the sun at the center and the earth is circling around the sun. A vyslovil hypotézu, že možno, že je Slnko centrom vesmíru a že Zem obieha spolu s inými planetami okolo. A to by vyriešilo niektoré tie problémy, ktoré v tých modeloch vtedajších nesedeli. Ale on to nedokázal dokázať. A nebolo o tom ani tak veľa diskusie. Človeku bolo dovolené prísť s hypotézou, ako je táto. Then another scientist, Kepler, came around and he could strengthen that theory a bit. A potom prišiel ďalší, prepáčte, meno som nechytil. Kepler, jasné, Johannes Kepler. Prišiel Kepler s ďalšími vecami, s ďalšími objavmi. But he couldn't prove it. Ale tiež to nemohol dokázať. And then Galileo comes along. A potom prišiel Galileo. And he is a real genius. A skutočne on bol to genius. He constructs a telescope. Skonštruoval teleskop. So he really an inventor and he can look into the universe deeper than anyone has done before. A on bol naozaj vymyselník alebo konštruktér a s tým skvelým ďalekohľadom, s tým teleskopom sa dostal ďalej, než dovtedy sa dostali s dovtedajšími ďalekohľadmi. And he realizes that Copernicus' theory is right. It is the sun at the center. A on videl, že tie Koperníkové teórie, že sú skutočne pravdivé. But still he cannot prove it. Že Slnko je v centre, ale stále to ešte nemohol dokázať. Podať dôkazy. Formálne to nevedel dokázať, popísať to. Contemporary scientists who were against him. A boli jeho súčasníci, vedci, ktorí boli proti nemu. So it was not only the church, but also other scientists that questioned him. A nebola to iba vtedajšia cirkev, ale aj iní vedci vtedajší, ktorí mali otázky k tomu, čo on tvrdí. And then after Galileo, Isaac Newton comes along. A po Galileovi prišiel Isaac Newton. And he proves Copernicus to be right. A on dokázal, že Koperník má pravdu. So here is a long period of 150 years where you have a theory but it's not proved and then finally with Newton it's proved. Takže
Boli to dlhé roky, 150 rokov, keď tá jedna teória, ktorá v podstate bola len hypotézou, kým sa to neoverilo, ale potom zrazu to Newton overil a z hypotézy bola overená teória. But Galileo is close to proving it. Galileo bol veľmi blízko k tomu, aby to dokázal. But he is arrogant as a personality. He claims he can prove it, though he cannot. Ale ako osobnosť bol trochu arogantný a on tvrdil o sebe, že to vie dokázať. And on the other hand, the church is stubborn. A na druhej strane, že cirkev, že je taká proste taká. Because they have a long tradition of how to read certain passages in scripture. Excuse me. They have a long tradition of how to read and interpret certain passages of scripture. Cirkev mala dlhú históriu, že ako interpretovať a vykladať niektoré miesta, ktoré sú v Biblii napísané. And this is just after the Reformation. A bolo to tesne po reformácii. And it's very sensitive for the Roman Catholic Church that an individual tells the church you have read the Bible wrong. A bolo to veľmi také citlivé pre rímskokatolícku cirkev, aby im jediný človek osobne hovoril, že vy zle interpretujete Bibliu. So they are too stubborn and do not really listen to the arguments of Galileo. Takže boli to dvaja tvrdohlavci, ktorí nechceli akože počúvať. And then an interesting thing happened. A zaujímavá vec sa stala. Galileo becomes so frustrated that his theory is not accepted. Galileo začal byť tak frustrovaný z toho, že jeho teória nie je akceptovaná. So he published a work about the whole discussion, a book. A on teda vydal knihu o celej tejto diskusii. It's called a dialogue about the two world systems. A nazvali ju dialog medzi tými dvoma svetovými systémami. It's a very well-written book. It's a dialogue between three different persons. Je to veľmi dobre napísaná kniha, je to dialog medzi troma osobami. One person is a very interested lay person who wants to find out what's the truth here. Layperson? Layperson, not a scientist, not a theologian. Yes. Takže ten prvý to je laik, tá prvá osoba z toho diela, ktorý sa zaujíma o to, chce vedieť o tom viacej. And then there is a learned person who represents Galileo's position. Potom je tam učená osoba, ktorá reprezentuje tú pozíciu Galilea Galileiho. Of course presented as very intellectual and wise. A ktorý je tam prezentovaný ako veľmi múdry, veľmi intelektuálny, rozhľadený. And then there is a third person representing the church position. A potom je tam tretia osoba, ktorá tam ako keby zosobňuje cirkev. And that person is called Simplicio, the simpleton. A je nazvaný Simplicius, akože taký prostáčik. And in the mouth of Simplicio is the words of the Pope. A akože v tých vyjadreniach toho Simplícia sú vyjadrenia pápežové. So he's just publicly humiliating the Pope. Takže toto verejne ponížilo pápeža, toto dielo. And at that time in history, it's not a good thing to do. A v tom čase v histórii toto nebolo dobrou vecou, ktorú on spravil. So the Pope becomes really angry and you have this trial against Galileo. Takže pápež sa skutočne veľmi rozhneval a bol ten súd proti Galileovi. And they forces him to withdraw the theory. A prinútil ho odvolať túto teóriu. Galileo is not executed, he's not thrown into jail. Takže nakoniec nebol odsúdený, nemusel ísť do väzenia. But for the rest of his life he is in kind of house arrest in a very expensive villa in Florence. Ale musel potom žiť v domácom väzení vo veľmi drahej vile vo Florencii. What the church should have done, of course, would say we're open for truth. Čo mohla samozrejme vtedy spraviť cirkev? Mohli povedať, že my sme otvorení pravde. If we have read the Bible wrong, then we will correct our reading. Že pokiaľ sme doteraz čítali Bibliu zle, tak môžeme to skorigovať, tie naše tvrdenia a čítanie. But unfortunately, they did not have that attitude. Lenže oni vtedy nemali tento postoj. A key thing here is to realize that you cannot draw out scientific knowledge from poetic statements in the Bible. Problém, ktorý tu máme, je to, že nemôžeme vytiahnuť vedecké poznatky z tých poetických častí Biblie, ako sú napríklad žalmy alebo niektoré tie veci, kde sú to skôr piesne a takáto literatúra. So the church quoted from the Psalms where it is said that the earth stands firm.
A práve problémom bolo, že cirkev citovala zo žalmu, kde je napísané, že zem stojí pevne. And then they said, so the earth cannot be circling the sun because it stands firm. A keď zem stojí pevne, tak tým pádom nemôže obiehať okolo slnka. But that's the There is also written that God made the earth firm on nothing. Yeah. So there were other scriptures as well. Áno, sú tam aj iné miesta v Biblii, ďalšie takéto podobné. So this is important for our reading today, that God has not given us a manual for natural science. A toto je veľmi dôležité aj pre naše čítanie Biblie dnes, že Pán Boh nám v Biblii nedal taký vedecký manuál. So we need to be careful in how we read Takže God's word. musíme byť veľmi opatrní v tom, že ako čítame Božie slovo. Sorry, that was a long answer. Pardon, že bola to dlhá odpoveď. Ďakujeme. There is a question. I'm very exciting when you talk about the limits of science. Takže veľmi ma zaujalo to, keď ste hovorili o limitoch vedy. So I agree with you exactly that science can do something with research with nature. Súhlasím s tým, že veda môže objavovať nejaké zákonitosti v prírode. But you talk about the example of the theory. Ale hovorili ste príklad tej teórie veľkého tresku, Which is the 100% of historical theory. čo je 100% akože historická teória. So, what do you think it is good to think about this case as scientific theory or not? A čo si myslíte, je dobré o nej uvažovať ako o vedeckej teórii alebo nie? Správne som preložil. Yeah, thank you. Very important question. Takže ďakujem, dôležitá otázka. So I think it can be helpful to distinguish between three different things. Myslím, že je veľmi dôležité rozlišovať medzi troma vecami. Pure science. Čistá veda. That is like biology or cosmology or geology. Biológia alebo astronómia alebo our knowledge about nejaké druhy vedy. About life and the earth and the universe. Molecular, genetic or biology. That is our understanding of present time, and everyone can check the theories. Čiže všetky vlastne tieto vedecké oblasti máme v súčasnom stave, v akom sa nachádzajú teraz a každý si to môže overiť. But if I talk about not biology but biogony or cosmogony or geogony, so it's not logy at the end but gony at the end. Pomôžte mi, prosím. Čo sú to? Sú to iba nejaké také domnienky, alebo... Ak viete. Ale ako to vznikalo, teda z minulosti. Paleontológia alebo vznik vesmíru. Aha, ďakujem. It means the origin Jasné. of life and the earth and cosmos. Dobre, prepáčte, čiže sú to histórie tých jednotlivých vedeckých disciplín, že ako vznikali, ako sa vyvíjali. Ďakujem. And of course we need to distinguish those two things. A musíme rozlišovať medzi týmito dvoma vecami. In the first instance, we can do experiments and everyone can check out the things. V tom prvom môžeme robiť vedecké pokusy a môžeme si skontrolovať, overiť tie veci. In the other areas, it will be much more complicated because we were not there when the universe came into being. Ale to druhé, my nevieme, že ako to naozaj bolo, keď ten svet vznikal. Neboli sme tam. And there can often come in much more of philosophy when we are discussing the origin of life and the earth and the cosmos. A vstupuje do toho príliš veľa filozofie, keď chceme nejakou vedou popísať niečo, kde sme pritom neboli, lebo sme to tam nemohli na mieste popísať, keď to vznikalo. But still I think it's relevant to
to listen to what the scientists are saying, also about, for example, the origin of the universe. Ale je stále zaujímavé počúvať to, čo hovoria aj vedci o vzniku vesmíru. Because it's actually based upon things we can see today. Pretože je to založené na veciach, ktoré môžeme pozorovať dnes okolo seba. So one of the arguments for the Big Bang Theory is something that everyone can control and check out if it's true. Pretože jeden z tých argumentov pre teóriu veľkého tresku je niečo, čo si človek môže aj teraz overiť. Namely the expansion of the universe. Je to rozpínanie vesmíru. That everything moves away from each other. It expands. Že všetko sa tak vzdialuje od seba a že vesmír expanduje. And if you then count backwards, a keď počítate potom spätne, you will come to a starting point. Tak prídete k určitému času počiatku. So the Big Bang Theory is not just a theory about history, it's based upon some things we can see today. Čiže nie je to len niečo, čo sa zaklada na nejakej histórii, ale je to niečo, čo dokážeme spočítať aj teraz, podľa toho, čo sa teraz deje. And another such dimension is what they call the redshift. So the theory is built upon a number of things we see today. Redshift, ako sa to volá po slovensky? Červený posun. Ďakujem. Yeah, okay. Okay, Okay, sorry, continue. I don't Sure. want to discredit you, but it is something like déjà vu for me. When I was a student of mathematics and physics 28 years later. Keď som pred 28 rokmi študoval matematiku a fyziku, I was very excited with the man who talk in a church, in Catholic church. veľmi ma fascinoval jeden muž, ktorý rozprával v katolíckej cirkvi. And one of the biggest authority on cosmology physics in Slovakia. A bol to jeden skutočne taký najpovolanejší vedec na fyziku a kozmológiu na Slovensku. Mr. Krempasky. Pán Krempasky. And he talked about the creation in the optics of Big Bang. A hovoril o stvorení v tej optike teórie veľkého tresku. It was very fascinating for me as a student of physics. A bolo to pre mňa fascinujúce ako pre študenta fyziky. When some physicists did not argue that God not exists, but try to find some consistency. Keď tak významný vedec v tom čase neargumentoval, že Boh neexistuje, ale snažil sa to krásne spojiť vedu a vieru. Short, after the 28 years of my research, a po 28 rokoch môjho výskumu I can't say it is not all good with this view. Nemôžem povedať, že všetko je s týmto pohľadom v poriadku. And there are also physicists and believers sú tiež fyzici a veriaci, who found better models and better consistency with the creation account. ktorí našli lepšie teórie, lepšie modely, ktoré sú v lepšom súlade so stvorením. But it is not the mainstream. Ale nie je to taký ten mainstreamový pohľad, taký ten. I'm sure you look about intelligent design movement and so on. Takže určite ste počuli o inteligentnom dizajne. And my position after these years, I am not agree with Big Bang view of the creation. A moja pozícia po vlastne tom bádaní, nie som na strane veľkého tresku. There's always dissenting voices within science.
Takže vlastne aj uprostred vedcov sú vždycky nejaké také protichodné hlasy. And that's a very good and important thing. A to je veľmi dôležitá vec. And as I said, science is constantly changing, so all the results are provisional. A ako som povedal, že aj tá veda sa vyvíja a vždycky tie tvrdenia sú tie momentálne tvrdenia. And I'm not a scientist. Ja sám nie som vedcom. But I just notice, or I just can see that the majority position today. Ale ja som si všimol a mohol som to tak vypozorovať, že tá hlavná pozícia v súčasnosti is the Big Bang Theory. Je tá teória veľkého tresku. And in its basic claims that the universe is not eternal. A jej to hlavné tvrdenie, že vesmír nie je večný. I find a very interesting agreement with the Christian faith. A mne to celkom pekne sedí s kresťanskou vierou. And a big contrast with what scientists said 100 and 120 years ago. A je to vo veľkom kontraste, čo hovorili vedci pred 100-120 rokmi. Then they were saying something that is really problematic for us as Christians. Pretože vtedy tvrdili niečo, čo bolo skutočne problematické pre nás kresťanov. That the universe is eternal. Že vesmír je večný. Now they're saying the universe came into being. A že v podstate, že nebol taký čas, kedy by vznikol vesmír. And I say, yeah, I have no problems in accepting that. A ja si hovorím, že samozrejme, mne je ľahšie súhlasiť s tou teóriou, o ktorej hovoril. But then we need to be open to new discoveries. We need to be open to the informed discussions amongst the scientists, those who really master the subject. Ale samozrejme musíme byť otvorení diskusii, keď vedci, ktorí sa tým zaoberajú, diskutujú najnovšie poznatky. And on all sides we need to learn from the discussion around Galileo. A všetky all sides? All sides, if you are whatever your position on those issues. Áno, a že vlastne všetky tie pozície, ktoré dneska ľudia zastávajú, je to ako tá diskusia, ktorú opísal Galileo Galilei v tom diele. We need to have a certain attitude of being humble and open for the truth, and therefore open to change one's mind. A mali by sme mať teda ten postoj, že sme pokorní a že sme ochotní prijať nejaké nové poznatky, niečo nové, čo aj prichádza do nášho doterajšieho presvedčenia a jednoducho byť ochotný to akceptovať. What in your opinion is the best way to argue, from the stand you've given to us, accepting the science as part of understanding the reality, the theory of evolution? How do you best argue that to explain to someone? It's a key question. Takže ďakujem. Ako by ste to vysvetlili? Áno. Teória evolúcie. Ďakujem. Ako teda ju majú chápať nekresťania, že nie je teda v rozpore s Bibliou. That would be a good subject for 1 or 10 lectures. Takže bol by to dobrý predmet skúmania na niekoľko prednášok. And again, I'm speaking as a non-scientist. Ja hovorím ako nevedec. Which of course means I have limited knowledge on the scientific side. Ja mám teda obmedzené poznanie na tej vedeckej strane. Amongst Christians, there's basically three different positions. A medzi kresťanmi sú tri také základné pozície. Some are what we call young earth creationists. Takže sú tam takí novokreacionisti. So they would reject both the Big Bang Theory, the theory of evolution. A oni odmietnú aj teóriu veľkého tresku, aj evolučnú teóriu. And they would have a very literal reading of Genesis 1-3. A budú veľmi tak doslovne čítať Genesis 1 až 3. And then you have another group, old earth creationists. A potom tam budú takí tí starší kreacionisti, who accept the Big Bang Theory. Ktorí akceptujú tú teóriu veľkého tresku. And can accept part of the theory of evolution. A dokážu akceptovať aj časť tej evolučnej teórie. But would also say that God did not only create the process of evolution, but he also
intervened supernaturally at the number of stages. Ale budú hovoriť aj to, že Pán Boh nie len, že začal ten proces evolúcie, ale že do ňoho aj zasahoval a že stále bol pri tom. And then you have the third group, evolutionary creationists. A potom tam máme tú tretiu skupinu, evoluční kreacionisti. It was formerly called theistic evolutionists. A to bola teistická evolúcia, takto sa nazývali. They accept the Big Bang Theory and basically they accept the theory of evolution. Oni vlastne v zásade akceptovali tú teóriu veľkého tresku aj evolúciu. But of course they would say God was behind Ale hovorili, že Boh bol za the tým, evolutionary development. za tým celým evolučným vývojom. He kind of pre-programmed nature so it could give this result. Že on to tak predprogramoval, tú prírodu, aby ona dala potom takéto výsledky. And you will find Bible-believing Christians in all three camps. A budete vidieť skutočne biblicky verných veriacich v každom z týchto troch táborov. And so people like John Stott or Timothy Keller, Ľudia ako napríklad John Stott alebo Timothy Keller, very famous evangelical theologians, sú to veľmi známi evanjelikálni teológovia. they will belong to evolutionary creationists. Oni budú patriť k tým evolučným kreacionistom. And notice they would affirm a historical Adam and Eve. Takže oni budú akože podporovať ten historický pohľad And a historical fall. a samozrejme aj pád do hriechu. So they would have a thinking like this. Takže budú premýšľať o tom asi takýmto spôsobom. God pre-planned and guided the evolutionary process. Že Pán Boh naplánoval a proste viedol ten evolučný proces. When there at some point in time are hominids with our body and our brain volume, Keď v určitom období tam boli už také, dá sa povedať, tak vyvinuté ľudské bytosti, ako vyzeráme my. God selected two of them, upgraded them like we upgrade a computer, Tak Pán Boh si vybral dvoch z nich, trošku ich upgradeoval, ako my zvykneme vynoviť počítače, upgradeovať ich. and gave them new possibilities A dal im nové možnosti. and called them to walk before God. A povolal ich k tomu, aby kráčali s ním. And then they disobeyed. A potom oni prestali poslúchať. And we are all following in their... A my všetci následujeme ich šlapaje. I'm not arguing for any of this position. I just wanted to show how that position, how they think in that position. Ja nezastávam pozíciu teraz ktorejkoľvek z tých teórií, ja len hovorím o nich, že akým spôsobom uvažujú o veciach. My own position is this, Moja vlastná pozícia je takáto. that I think for us as Christians, we should distinguish between what we hold with a closed fist and what we hold with an open hand. Takže myslím si, že my ako kresťania by sme mali veľmi dobre rozlišovať, že čo držíme v uzavretej pesti a čo držíme na otvorenej dlani. With a closed fist, I hold that God created the universe. Tou uzavretou pesťou si držím to, že Boh stvoril vesmír. You cannot have a Christian faith without that. Nemôžete mať kresťanskú vieru bez tohoto. I can never compromise that. A nemôžem nikdy to zmeniť alebo prísť k nejakému kompromisu v tejto veci. How he did it and when he did it, I hold in an open hand. A ako to spravil, kedy to spravil, to držím v tej otvorenej ruke. And I accept that Bible-believing Christians can come to slightly different conclusions here. A akceptujem to, že biblicky veriaci kresťania prídu niekedy k trošku odlišným takým tým záverom. And notice one thing. Ale zapamätajte si jedno, This proposition is repeated over 60 times in the New Testament. že toto tu je opakované viac než 60 krát v Novom zákone. That God created the universe. Že Pán Boh stvoril vesmír. Those issues of how and when Toto, že kedy a ako, is addressed 0 times. 0-krát. It's never mentioned in the New Testament. Toto It's ani- not part of the apostolic preaching. Toto ani nie je spomenuté v Novom zákone. Nie je to jednoducho súčasťou učenia apoštolov. And I think we make a huge mistake if we move over how and when and make it the closed fist.
A myslím, že sa dopúšťame veľkého omylu, keď tu nás z tohoto chceme robiť rovnakú teóriu a pridávať to do tej zovretej peste. So I think it's much better for the majority of us non-scientists. Takže ja si myslím, že pre nás, ktorí sme tu väčšina nevedcov, je najlepšie toto. To say, well, if the current understanding of evolution is true, you heard an if. Povedať, že ak súčasný stav toho poznania evolúcie je takýto, then I as a Christian will think like this. Tak ja ako kresťan budem uvažovať takto. I've seen so many young Christians in Sweden. Ja poznám toľkých kresťanov v Švédsku, that have been brought up in churches where they have learned that everything is a closed fist. kde vyrastali v cirkvách, ktoré tvrdili, že všetko je to ako keby v tej uzavretej pesti. Also the how and when. Aj to, že kedy a akým spôsobom to prebiehalo. So then you find 13, 14, 15-year-old kids. A potom stretnete 13, 14, 15 ročných. And they feel a pressure of going against the normal science. A oni cítia taký veľký tlak, že majú ísť proti tej normálnej vede. So they feel the pressure to say, to be a follower of Jesus, I need to reject science. Pretože ten ich rozpor spočíva v tom, že ako keby ja ako verný kresťan musím odmietnúť vieru. I don't know anything about it. Vedu, ďakujem. I don't know anything about it. Neviem nič o tom. But I should say, all those who have knowledge about it are wrong. Ale musím samozrejme to uzavrieť tak, že všetci tí, ktorí o tom niečo vedia, tak sa mýlia. And that creates so much pain within young people. A to spôsobuje toľko zbytočnej bolesti vo vnútrach tých mladých ľudí. Then I think it's much better to give young Christians different possibilities. A preto si myslím, že je to omnoho lepšie dať tým mladým veriacím tak viacej možností. To show them there are some Christians who are young earth creationists, they think like this. Povedať im, že sú tu tí mladí kreacionisti, ktorí myslia takýmto spôsobom. Other are old earth creationists, they think like this. Potom starší kreacionisti, tí myslia takto. Others are evolutionary creationists and they think like this. A potom sú tu tí evoluční kreacionisti, tí myslia takto. To help people to relax in this issue. Aby tí ľudia neboli takí napätí, aby sa trošku mohli uvoľniť v tejto oblasti. And when I talk to non-Christians, a keď hovorím ku nekresťanom, I'm not interested in converting them into a specific theory about the age of the universe or anything. Ja sa ich nesnažím konvertovať na určitú teóriu o vzniku vesmíru a Zeme. I want them to be believers in a creator God who has revealed himself in Jesus Christ. Ja chcem, aby oni sa stali veriacimi na Boha, Stvoriteľa, ktorý sa nám zjavil v Pánovi Ježišovi Kristovi. So for non-Christians, I would say, look at the Big Bang Theory. It seems to fit very well with believing God. Pre neveriaceho by som povedal, že pozri sa na teóriu veľkého tresku. Tá sa celkom zdá sa, že zhoduje s vierou v Boha. And then I would say, if you take current evolutionary perspective, a potom by som povedal, že keď si vezmete tú súčasnú evolučnú perspektívu alebo pohľad, it has not undermined the Christian understanding. Tak ona v podstate nepodkopáva to kresťanské učenie. And then I would like to go on to other issues. Ale potom by som hovoril o iných veciach. The right interpretation of Genesis 1-3 a správna interpretácia Genesis 1 až 3. We can discuss that when the person has become a Christian. My môžeme o tom začať diskutovať, keď ten človek sa stane kresťanom. That will be a much better discussion. Potom to bude o mnoho lepšia diskusia. Yes. How should we interpret those specific verses? Že ako tam interpretovať tie jednotlivé verše, ktoré o tom hovoria. So again, I'm not, if you hold on to a specific position here, I'm not trying to convince you about another position. Takže pokiaľ zastávate nejakú z tých konkrétnych teórií alebo máte svoj pohľad, tak nechcem vám ho vyhovoriť. But I want to encourage all of us to put that discussion in the right framework. Ale chcel by som, aby sme vždycky tú diskusiu dali do takého správneho rámca.